Mike, prosím, poďte no. On je ešte nažive. Do tábora prišiel po vlastných nohách. Vítajte na kanáli WatchMojo. A dnes sa pozrieme na 10 najneuveriteľnejších príbehov o zázračných prežitiach. Teraz, keď počuješ takýto príbeh, vôbec nepredpokladáš, že ten pacient prežije. To v žiadnom prípade. Úprimne povedané, toto dievča už dávno malo byť mŕtve. Na 10. mieste je Phineas Gage. Phineas bol železničiar v roku 1848, ktorý zažil hroznú priam nočnú moru, pripomínajúcu nehodu. Veľká železná tyč mu prešla úplne cez hlavu. 13. septembra 1848 zažil železničiar Phineas Gage jednu z najznámejších nehôd v dejinách medicíny. Pri ubíjaní výbušnín železnou tyčou predčasná detonácia vystrelila 43-palcovú, 13-librovú železnú tyč priamo cez jeho lebku. Vysokou rýchlosťou ťažká tyč vnikla pod Gageovú lícnu kosť a vyšla rovno z temena jeho hlavy. Phineas Gage dokázal prežiť, hoci mu tyč dlhá 3 stopy a 7 palcov preletela cez hlavu. Akoby zázrakom, Gage nielenže prežil ten výbuch, ale hneď na to dokázal chodiť a rozprávať. Dokonca zabával zhrozených okolostojacich svojim neuveriteľným príbehom. Chvíľu bol jeho stav kritický, no Gage sa zázračne uzdravil. Hoci sa jeho osobnosť podľa správ zmenila po nehode, jeho fyzické zotavenie ohromilo lekárov v tom čase, čo dokázalo, že ľudský mozog sa dokáže prispôsobiť aj po katastrofálnom zranení. Jeho zranenie však spôsobilo, že sa jeho osobnosť úplne zmenila. Až do takej miery, že priatelia, ktorí ho poznali, ho začali nazývať Úžný Gage. Na 9. mieste máme Roy Sullivana. Jeden úder blesku nesie náboj v hodnote niekoľkých stoviek miliónov voltov a má špičkový prúd približne 20 000 ampérov, čo je naozaj veľa. A hoci sa zvykne hovoriť, že blesk nikdy neudrie dvakrát na to isté miesto, v prípade tohto strážcu parku to tak rozhodne nebolo. Známy ako ľudský bleskozvod, americký strážca parku Roy Sullivan bol zasiahnutý bleskom nie raz, nie dvakrát, ale ohromujúcich 7-krát medzi rokmi 1942 a 1977. Každý úder mu zanechal rozsiahle popáleniny, no on nejako prežil každý jeden z nich. Štatisticky vzaté, pravdepodobnosť, že ho 7-krát zasiahne blesk, je astronomický, takmer až nepredstaviteľne nízka. Pravdepodobnosť, že prežije každý jeden z týchto úderov, je dokonca ešte menšia ako táto. Vyrastali ste s vedomím, že blesk nikdy neudrie dvakrát. Je to taká tá fráza, ktorá zabolí. Ale on bol živým dôkazom, že vás môže zasiahnuť toľkokrát a čo je podľa mňa ešte úžasnejšie, sú tí, čo prežili. Niekto tam hore nad ním držal ochrannú ruku. Sullivanova odolnosť z neho urobila legendu aj medicínsku kuriozitu a jeho príbeh dokazuje, že bol možno zároveň najšťastnejším a najnešťastnejším človekom na svete. Takže Roy si naozaj, ale naozaj veľmi zaslúži svoje miesto v knihe podivuhodných prípadov. A je to číslo 8, Aron Ralston. Vreckový nôž by kosti neprerezal. To bolo nemožné. Ale ak by ich zlomil, možno by mal šancu. Musel by zlomiť obe kosti v ramene, aby to fungovalo. Nevieme ako vy, ale keby nás 800-librový balvan privalil k stene kaňonu, asi by sme boli stratení. V roku 2003 čelil Aron Ralston nepredstaviteľnému, keď mu masívny balvan privalil ruku počas kaňoningu v kaňone Blue John v Utahu. Uväznený 5 dní s minimum jedla a vody si uvedomil, že žiadna záchrana nepríde. Nikoho si vôbec neinformoval? Kam si sa chystal? Áno, môžem potvrdiť, že to je absolútne správne. V zúfalom boji o prežitie Ralston použil tupý multifunkčný nástroj, aby si amputoval vlastnú ruku. Takmer nepredstaviteľné rozhodnutie, ktoré si vyžadovalo nesmiernu odvahu a toleranciu bolesti. Ale to nie je všetko. Po tom, čo sa oslobodil, Ralston zlanil 65-stopový útes a prešiel 7 míl, kým konečne narazil na pomoc a záchranu. To je jednoducho neuveriteľná duševná sila, a len málo kto okrem Ralstona by to dokázal. A potom zrazu bác. A už som vôbec nebol k ničomu pripútaný a spadol som dole presne takto a ja som sa Bol voľný. Číslo 7. Tsutomu Yamaguchi. 29-ročný inžinier Tsutomu Yamaguchi práve kráča do práce. Keď oblohu zaplní oslepujúci záblesk jasnejší než samotné slnko. Predstavte si, že prežijete atomovú bombu a potom prežijete ďalšiu len o 3 dni neskôr. To sa stalo Tsutomovi Yamaguchimu. Yamaguchi, japonský inžinier, ktorý sa nachádzal v Hirošime, keď tam spadla prvá bomba 6. augusta 1945. Hoci bol ťažko popálený, ohluchol a dočasne oslepol po výbuchu bomby, Yamaguchi sa vrátil domov do Nagasaki práve včas na druhú bombu 9. augusta.
Takže nastúpi na vlak, precestuje 186 míl z Hirošimy do Nagasaki a potom druhýkrát uvidí záblesk svetla z atómovej detonácie, bombu z Nagasaki. Našťastie, vyviazol bez zranení. Lekári pripísali jeho prežitie čistej náhode jeho polohy počas každej explózie, keď bol v oboch prípadoch asi 3 kilometre od epicentra. Hoci utrpel trvalé poškodenia a jeho deti trpeli rôznymi zdravotnými problémami, Yamaguchi prežil dlhý a šťastný život, pracoval pre Mitsubishi a zomrel v roku 2010 vo veku 93 rokov. Každý, kto bol v takomto okruhu od atomovej bomby, by mal kdekoľvek 95 až 98% šancu, že zomrie. A na 6. mieste máme Joea Simpsona. To rozhodnutie som urobil pomerne rýchlo, naozaj. Pre mňa to jednoducho vyzeralo ako tá správna vec, ktorú treba urobiť vzhľadom na dané okolnosti. V roku 1985 sa horolezec Joe Simpson a jeho partner Simon Yates pokúsili vystúpiť na peruánsku horu Ciula Grande. No nastala katastrofa, keď si Simpson roztrieštil nohu počas zostupu. Keď zúrila hrozná búrka a jeho vlastný život bol v ohrození, Yates bol nútený prerezať lano, ktoré držalo Simpsona, čím ho poslal padať do hlbokej trhliny. Napriek všetkým prekážkam, Simpson prežil pád a plázil sa 3 útrpné dni späť do základného tábora bez jedla a konzumoval len sneh. A v zvrate, ktorý by sa zdal nepravdepodobný vo filme, dorazil doslova v momente, keď sa Yates chystal odísť. Simpson nikdy neobviňoval Yatesa za to, čo urobil. Dokonca povedal, že by urobil presne to isté. Pamätám si, ako ma Simon chytil za plecia a držal ma. Pamätám si to, ten pocit, ten úžasný pocit, že ma drží. Na 5. mieste máme Becka Wethersa. Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, že v to ráno 12. dňa vás tam vonku v tom hlbokom snehu niekto skutočne našiel a... Považoval som ťa za mŕtvého, myslel som, že si preč? Už to som nevedela. A musím povedať, že pravdepodobne taká studená a zamrznutá, aká som bola, by som vyzerala naozaj mŕtvo. Z jedného nešťastného výstupu na horu na ďalší. Katastrofa na Mount Evereste v máji 1996 si vyžiadala 8 životov, no Beck Weathers nebol jedným z nich, hoci podľa všetkých správ mal byť. Uväznený v brutálnej búrke na vrchole Everestu, Weathers bol ponechaný na pospas smrti potom, čo upadol do bezvedomia. Prežil noc v tme a smrteľnom chlade a nemal na sebe nič iné okrem svojho horolezeckého výstroja. Žiadny stan, žiadny spacák, skrátka nič. Neuveriteľne sa zobudil a dopotácal do tábora nasledujúce ráno, napriek silným omrzlinám, s tvárou a rukami čiernymi od poškodenej kože. Hoci stratil niekoľko končatín, vrátane pravého predlaktia, nosa a niektorých prstov, Weathers to prežil, vydržal podmienky na Evereste, ktoré by nemal vydržať žiadny človek. Nuž, myslím si, že si bol skutočne požehnaný človek. Možno nad tebou v tú noc bdel nejaký strážny anjel? Nuž, myslím, že sa to muselo stať. Na 4. mieste máme Julianu Koepske. Bezpečnostný pás mi stláčal žalúdok a už som nemohol dýchať. A v tom momente som si s absolútnou jasnosťou uvedomil, čo sa mi stalo. Ale nemal som čas báť sa, lebo zrejme som stratil vedomie. Stále vidím džungľu podo mnou, síto zelenú, ako brokolica. 17-ročná Juliana Koepske nastúpila na palubu letu Lansa 508 na štedrý večer roku 1971, čo bol vnútroštátny let medzi Limou a Iquitosom v Peru. Ale Koepske dostala ten najhorší vianočný darček všetkých čias, keď udrel blesk, zničil lietadlo a poslal ju padať z výšky 2 míl k zemi. Úžasné. Našťastie pád prežila, hoci utrpela vážne zranenia, ako zlomenú kľúčnú kosť, otras mozgu a roztrhnutý kolenný väz. Keď som prišiel k sebe, dosť rýchlo som si uvedomil, čo sa mi muselo stať. Zrútil som sa doprostred džungle a lietadlo zmizlo. Pokúsil som sa postaviť, no sotva som to dokázal, lebo môj otras mozgu musel byť veľmi vážny. No to nebol koniec príbehu. Úplne sama v džungli putovala viac ako týždeň, sledujúc potoky, kým ju nenašli nejakí drevorúbači. Koepskeovej zázračné prežitie vďačí čiastočne jej detským znalostiam dažďového pralesa, ale aj číremu šťastiu, že prežila pád, ktorý mal byť určite smrteľný.
Muž, ktorému príbuzní pomáhajú hore po riečnom nábreží, je Marcio Ribiera. Je drevorúbač a pracoval v oblasti Rio Šebonia. Bol to práve on, kto našiel Juliane. A zrazu sa prepadla cez ľad, narazila na ľadový previs a vpadla pod neho priamo do vody zamrznutého potoka. Kým ju vytiahli, Bagenholm bola uväznená pod ľadom neuveriteľných 80 Do stoviek sekúnd. V čase, keď volali záchranný vrtuľník pre Annu, jej srdce nebilo už dobrú hodinu a pol. Na druhom mieste máme Anatoliho Bugorského. Následne sa začne prejavovať rozsiahle poškodenie buniek, kostná dreň odumiera. Imunitný systém zlyháva. Orgány a mäkké tkanivá sa začínajú rozkladať. Artérie a žily sa pretravia a krv z nich vyteká ako cez sitá. Predstavte si, že dostanete protónový lúč priamo do hlavy a prežijete, aby ste o tom rozprávali na koktajlových večierkoch. Sovietský vedec Anatolij Bugorský si to nemusí predstavovať. V roku 1978 pracoval Bugorský na urýchlovači častíc, keď mu protónový lúč s intenzitou 300 000 röntgenov prešiel priamo cez hlavu. Čo hovorí dozimeter? 3,6 röntgena, ale to je limit merača. 3,6. Nie je to skvelé. Nie je to hrozné. Lúč mu vnikol do zadnej časti lebky a vyšiel pri nose, pričom mu dodal dávky žiarenia, ktoré boli 100-krát vyššie ako smrteľná úroveň. Bol to chodiaci mŕtvy muž. No napriek neprekonateľným prekážkam Bugorský nehodu prežil, dokončil si doktorát a vrátil sa pracovať na ten istý časticový urýchlovač, ktorý ho zranil. Trpel hluchotou, periodickými záchvatmi a ochrnutou tvárou. Ale hej, to je celkom dobrá cena, ktorú musel zaplatiť za to, že bol vystavený protónovému lúču. Do 3 dní, maximálne do 3 týždňov ste mŕtvi. A presne toto sa stane aj s tými chlapcami. Než budeme pokračovať, prihláste sa na náš kanál a zazvonte na zvonček pre upozornenia na naše najnovšie videá. Máte možnosť dostávať upozornenia na občasné videá alebo na všetky. Ak ste na telefóne, uistite sa, že prejdete do nastavení a zapnete si upozornenia. Na prvom mieste máme Vesnu Vulovic. Toto je Vesna Vulovic. Pred 50 rokmi spadla z výšky 33 333 stôp z oblohy. Na samom vrchole nášho zoznamu sa nachádza srbská letuška Vesna Vulovič, ktorá drží Guinnessov svetový rekord za prežitie najvyššieho pádu bez padáka. Dňa 26. januára 1972 jej lietadlo explodovalo nad Československom a ona sa zrútila z výšky vyše 33 000 stôp, uväznená v klesajúcom trupe. Hoci utrpela vážne zranenia, vrátane zlomenín kostí, zlomenín lebky a dočasnej paralýzy, predsa len zázračne prežila. Úradníci jej prežitie zvyčajne pripisujú tomu, že trub lietadla pristál v hlbokom snehu a hustej lesnej pokrývke, čo výrazne zmiernilo dopad. Vulovičová to však s humorom pripisuje srbskej tvrdohlavosti. Nech už to bolo čokoľvek. Výdrž Vulovičovej nebola len zázračná, ale bola bezprecedentná. Prežitie pádu bez padáka z cestovnej výšky robí z jej príbehu možno ten najlepší príklad. O prežití neprežiteľného. Príbeh Vesny Vulovičovej je pre mňa osobne jedným z najneuveriteľnejších príbehov prežitia, ak nie dokonca tým vôbec najpôsobivejším, aký máme zaznamenaný tu v Guinnessových svetových rekordoch. Ako by ste sa vy osobne zachovali v takýchto extrémnych podmienkach? Dajte nám vedieť v komentároch pod videom.